to, ako jeme, zase je ovplyvnené aj našou psychikou, našimi pocitmi, emóciami, našim správaním, aj našou kôrou, ktorá nám umožňuje robiť dozor nad tým, ako tie emócie v mozgu ovplyvňujú naše správanie aj vo vzťahu k jedlu. No a oni 33 dospelých zdravých ľudí vo veku 20 až 65 rokov vystavili rôznym vplyvom, okrem iného im cez slúchatka púšťali hudbu, ktorá mala vysoké tempo, to znamená vysoké nad 60, nad 70 úderov toho tempa za minútu. To je frekvencia na úrovni tepu srdca alebo vyššia. A púšťali im aj hudbu alebo chronometrické znaky s frekvenciou 40 úderov za minútu, čo je teda pomalé tempo. Tempo výrazne pomalšie, než je normálna frekvencia činnosti ľudského srdca. A nechali ich jesť slice pice,